Tému dnešného žurnálu lovím z vašich minulých komentárov a tentokrát to bude fotoaparát. Z technických novín z roku 75 si vyrežem pásik, ktorý prilepím na okraj stránky. Ako ilustráciu volím prekvapivo fotoaparát, nejaký starší model z internetu. Do kresby zároveň zakomponujem nadpis, vyfarbím akvarelovými fixkami a retro vzhľad docielím zašpinením celého obrázka. Nadpis chcem mať čistý, tak ho predtým prekriem kusom papiera. Celé video som točil na ISO 200 a keďže sa mi to hodí k téme, tak je to tu. Technika kamera obscura zohrala kľúčovú úlohu pri vzniku fotoaparátov. Každý, kto fotí, pozná termín photoshoot, takže podľa mňa známka stále v téme. Z časopisu z antikvariátu ešte čosi k dagerotypii. Do textu pridávam info k vzniku prvej fotografie, bolo to okolo roku 1825 alebo 1826 a tá fotka sa volá Pohľad na dvor v Grás. Ešte pridám náznak 35 mm filmu, ktorý nemá 35 mm, ale keďže neviete rozmer môjho žurnálu, tak je to vlastne úplne jedno. A to isté pridám ešte aj na druhú stranu. Ko je dva? A mončinu pozná si každý, takže to nemusím prekladať. Ešte použité farby, posledné ozdoby, no a ja myslím, že to máme. Toľko k téme fotoaparát, ja vám ďakujem a teším sa na budúce.